Ahojte, ja som Eli a tu je moja sestra. Ahojte, ja som Karinka Kulichová. No. A dneska budeme robiť také lizátka z takých gumových cukríkov. To je Haribo, či čo je, to neviem. Haribo môžete, alebo hociaké. Hociaké môžete, Teraz my máme a musíte, takéto. a ešte musíte mať takéto šparátko. Pozrite sa, vám ukážem. Tu do zadku musíte jemu dopichnúť. Nemusíte tam. Ale môžete aj do hlavy, tuto do hlavy. Vidíte? Takže už máme jeden hotový. Aký zlatučky. A urobíme viac. No, dáte ich takto na tých. My sme už stihli aj toto. Dať do mikrovlnky na 20 sekúnd a dáme do chladničky na tých pol hodiny. Dáte ich takto na 20 alebo pol hodiny.